On má podozrenie, že oni tie dôkazy robia tak, aby nebolo vidno, ako sa na to príde a že treba objaviť tú metódu tých starých antických matematikov a veria viacerí, napríklad Cavalieri, o ktorom bude o chvíľku reč, alebo Wallis, že oni na to nejak prichádzajú. Medzi nami to súvisí aj s názvom, prečo sa dnešná matematická analýza nazýva matematická analýza, lebo v antickej matematike štandardný postup riešenia problémov bol, že najprv sa urobila analýza, to znamená, že sa objavilo, ako asi má riešenie vyzerať, kde sa pripúšťali aj pomerne výrazne nekorektné kroky a potom išiel dôkaz. A tí matici toho 16. 17. storočia vlastne verili, že oni objavujú tú časť tej analýzy v tom, proste, že oni objavujú, ako sa na tie veci prichádza. A verili, že to budú tie nekonečne malé, už som myslím dosť porozprávalo Keplerovi, tak sa pozrieme, že čo bude ďalej.